Ahoj, Marinette. Ja som ti prinesol úlohy. Ahoj, čo tu robíš? Ja som ťa tu nečakala. Je mi to ľúto, ty si smradlavý, ja som sa ti to mala povedať. Tak to mi je ľúto, Marinette, že smrdím. Ja som to nevedel. Nie, to není tvoja chyba, ja za to môžem. Ja ti musím niečo povedať. Áno, Čo sa deje, Marinette? Ja smrdím, áno, smrdím. Ja som sa ti to mala povedať. Marinette, veď to je v poriadku, ja mám rád tvoj smrad. Pozri, môžeme smrdieť spolu. Keď by že chceš, ja ti dám ručku a toto hovado. Marinette, asi veľmi smradlavá žena, ja ťa tak milujem. To znamená, že aj ty mňa? Vieš, mne sa veľmi páči tvoje ochopenie na hlave. Je to veľmi hot. Ja mám ruku, áno, videl si, ja mám ruku. Marinette, môžem si tú ruku zobrať? To znamená Áno, to som rád. Jasné, že môžeš. Budeme navždy spolu, láska moja.